Semená druhej svetovej vojny boli zasiaté na konci prvej svetovej vojny, keď Versajská zmluva prinútila Nemecko prijať plnú zodpovednosť za vojnu a zaplatiť ničivé reparácie vo výške 33 miliard dolárov, čo zodpovedá približne 270 miliardám dolárov v dnešnej hodnote. Toto finančné bremeno zničilo nemeckú ekonomiku. V roku 1923 sa inflácia stala natoľko extrémnou, že bochník chleba stal 200 miliard nemeckých mariek. Nezamestnanosť prudko vzrástla, chudoba sa rozšírila a nemecký ľud zúfalo hľadal niekoho, koho by mohol obviniť. Tým niekým bol Adolf Hitler. Charizmatický a manipulatívny politik nasmeroval hnev verejnosti voči Židom a socialistom, pričom ich vykresľoval ako pôvodcov poníženia Nemecka. Keď v roku 1929 zasiahla veľká hospodárska kríza, situácia sa ešte zhoršila. Do roku 1933 bolo v Nemecku nezamestnaných 6 miliónov ľudí. Hitler využil túto príležitosť a v tom istom roku sa vyhlásil za diktátora. Jeho víziou bola rasovo čistá nemecká ríša, postavená na nadradenosti árijskej rasy a poháňaná propagandou. Hitler nestrácal čas s porušovaním obmedzení uložených Versajskou zmluvou. Prebudoval nemeckú armádu a v roku 1938 pochodoval do Rakúska. Pričom ho pohltil bez jediného výstrelu, najmä preto, že mnohí Rakúšania ho vítali. Potom zameral svoju pozornosť na región Sudety v Československu, pričom ako záminku použil 3 milióny nemeckých hovoriacich obyvateľov. Britský predseda vlády Neville Chamberlain, zúfalo sa snažiaci vyhnúť ďalšej vojne, podpísal Mníchovskú dohodu, ktorou odovzdal Hitlerovi toto územie výmenou za prísľub mieru. Hitler tento sľub porušil do niekoľkých mesiacov a do marca 1939 pohltil zvyšok Československa. Ďalším cieľom bolo Poľsko. Aby sa vyhol vojne na dvoch frontoch, Hitler chytro podpísal pakt o neútočení so Sovietským zväzom. Obe krajiny mali spoločný záujem na rozdelení poľského územia. 1. septembra 1939 viac ako 1 000 000 nemeckých vojakov napadlo Poľsko. Británia a Francúzsko vydali ultimáta a potom vyhlásili vojnu, keď ich Hitler ignoroval. Žiadna z krajín však neposkytla Poľsku skutočnú vojenskú pomoc a do týždňa nemecké sily premohli jeho zastaranú armádu. Sovietsky zväz napadol krajinu z východu a Poľsko bolo rozdelené medzi dve veľmoci. Hitlerové vojenské úspechy sa vo veľkej miere opierali o revolučnú stratégiu nazvanú Blitzkrieg, blesková vojna. Pomocou rýchlo pohybujúcich sa tankov koordinovaných s leteckými útokmi nemecké sily premohli nepriateľov skôr, ako stihli reagovať. Na udržanie tohto neúprosného tempa boli nemeckí vojaci zásobovaní pervitínom, silným stimulantom, ktorý dnes poznáme ako pervitín či metamfetamín. Tento prostriedok odstraňoval únavu a potláčal hlad, čím dával nemeckým vojakom desivú výhodu nad oddychujúcimi protivníkmi. Počas roku 1940 Hitler pokračoval vo svojej rýchlej expanzii. Dánsko a Nórsko padli v apríli. Potom 10. mája Nemecko súčasne zaútočilo na Francúzsko, Belgicko, Holandsko a Luxembursko. Francúzsko vybudovalo rozsiahlu Maginotovú líniu pozdĺž svojej východnej hranice, pričom očakávalo čelný útok. Namiesto toho Nemecko chytro vyslalo svoje hlavné sily cez údajne neprekonateľný Ardenský les, čím úplne obišlo spojenecké vojská. Uväznených medzi nemeckými silami a morom sa na plážach Dunkirku ocitlo takmer 400 000 britských a francúzskych vojakov. V zúfalej záchrannej operácii nazvanej Operácia Dynamo pozoruhodná kombinácia lodí kráľovského námorníctva a civilných rybárskych člnov evakuovala približne 350 000 vojakov do bezpečia. Jedna z najmimoriadnejších vojenských záchranných akcií v dejinách. Francúzsko sa vzdalo 22. júna 1940. V polovici roku 1940 Hitler kontroloval väčšinu západnej Európy. Taliansky Mussolini sa k nemu pridal prostredníctvom oceľového paktu. Spojené štáty zostávali bokom, neochotné zapojiť sa do ďalšieho európskeho konfliktu. Británia stála prakticky sama, otrasená, ale nezlomená, pod Churchillovým vzdorovitým vedením. Otázka, ktorej čelil celý svet, bola jasná. Môže niečo zastaviť Hitlerov zdanlivo neodolateľný pochod cez Európu?